Martin. Ahoj priatelia, firma Carb Inferno si pre vás pripravila niekoľko noviniek, tak si ich poďme ukázať. V prvej rade by som predstavil novinky v rade Nutraline a sú to prichute Chobotnice Pikant a prichuť Mauritius. Mauritius je v podstate taká zmes mandariniek a exotického ovocia, takže proste keď si k tomu pričuchnete, tak je to úplne taká nádherná cukriková príchuť, sladúčka, že by som to aj zjedol, a je takejto sitej oranžovej farby. A druhá novinka, vlastne príchuť Chobotnice Pikant, to je takisto poriadny smrad, že sa niekomu môže urobiť zle. Guličky sú v podstate takej tmavo-hnedej farby a keď si to len dáte na jazyk, tak to pikant tam je proste napísané právom. Tá gulička je fakt pikantná. Samozrejme, k týmto prichutiam nájdete aj totožné pasty Mauritius a Chobotnice Pikant. No a teraz poďme na veľmi zaujímavú novinku, ktorá sa mne osobne strašne páči, pretože toho času na ryby je menej a menej a chcete chytať efektívne, atraktívne a rýchlo a veľa rýb, tak sú boostrované boilers, takzvané boosted boilers. Z rady Nutraline boli vybraté 4 prichute, ako jogurtová jahoda, je úplne zase cukriková vôňa. Máme tu Mauritius, takže táto mandarinka je exotika, úplne jak multivitamín, pecka. Chobotnica Pikant, toto som dal včera kamarátovi ovoňať, nabral si toho dipu na prst, olízal a zčervenel a úplne sa dusil, je to fakt peklo, takže toto bude fungovať určite a myslím si, že to bude trochu aj selektívna guľa. No a klasika, mnohými milovaná, banán oliheň, žlto-zelená nádhera, proste úplná pecka. Takže to sú 4 prichute z rady Nutraline Boosted Boilies a následne je Boosted Boilies z rady Ocean Food. Tu nájdete 4 najobľúbenejšie prichute, ako je Carb Magnet. A potom tu máme Wizard, Krill Octopus a štvrtá je Salmon Spice. Ono, môže vás to klamať, potom ako sa nadýchnete, že viac menej voňajú tie guličky všetky rovnako. Ale robí to to, že najprv sú obalené v tekutých dipoch a následne z výberových mučiek, nejakých rybacích mučiek, krylové mučky, gele mučky, a vytvorí to na tých guličkách proste taký povlak, ktorý spôsobí to, že po krátkom čase tá gulička vytvorí na sebe také niečo ako, neviem, taký obal, taký mas, že to vyzerá jak pleseň, a vlastne spôsobí to to, že tá gulička vyzerá, ako by tam ležala už dlhšiu dobu na tom dne, že sa prispôsobí tomu prostrediu, ale tá gulička tam leží len 2 hodiny. Ale to váš kapor nevie. Takže určite to bude fungovať, sú výrazné tie guličky a samozrejme za super cenu. Takže to je asi pre dnes k novinkám Carb Inferno všetko. Ja vám ďakujem za sledovanosť a nech sa vám v tejto sezóne darí. Ahoj.